Vítajte pri sledovaní Reflexu. Na exotické Seychely sa dostanete aj za 250 eur a v Thajsku sa budete cítiť ako králi i bez tisícov. Neveríte? Cestovateľka Janka tvrdí, že dnes sa všade dá ísť lacno a s jediným plecňakom. Takémuto spoznávaniu sveta naplno prepadla a dokonca sa ním začala živiť. Pokiaľ je niekto, kto si vie zaplatiť dovolenku v Chorvátsku, tak si vie zaplatiť aj dovolenku na Maledivách alebo na Seychelách. Sa dajú zohnať letenky aj ubytovanie v podobnej cene. A teraz otázka na teba, prečo by si chodila do Chorvátska, keď môžeš chodiť na Maledivy? Janke učarovalo cestovanie asi pred 7 rokmi na Kube s rodičmi. Neskôr išla na prvú dospeláckú dovolenku s priateľom za asi 700 eur na osobu. Suma sa jej nakoniec až tak nepozdávala. To bol taký moment, kedy som si povedala, že sakra, že musí to ísť aj lacnejšie. A potom som začala sledovať také tie letenky a o rok na to sme boli v Brazílii a spravili sme si výlet, že Malaga, São Paulo, Rio de Janeiro, Paraty, Paríž, potom sme prešli cez Tatry, cez Polské aj cez Slovenské až domov a toto všetko za 3 týždne nás vyšlo 700 eur. Už som tak začala chápať, že ide to aj lacnejšie a strašne ma to lákalo. Odvtedy si vyskúšala napríklad aj mesiac na Seychelách a zmenilo jej to život. Takže za ten mesiac sa mi fakt, že veľmi ujasnili myšlienky a domov som sa vlastne vrátila už s tým, že chcem niečo začať robiť s cestovaním. Ak by som tam nešla, tak by som možno teraz niekde pracovala v advokátskej kancelárii ako koncipient. Sice právo ukončila, no naplno sa venuje cestovateľskému blogovaniu. Jej články si číta aj 100 000 ľudí. Sme na Maledivách cvičili, pretože môj frajer je fitness trenér. Tí domorodci, oni asi nikdy nevideli napríklad kruhy alebo ľudí cvičiacich, robiacich kliky. A oni normálne sa si posadali na také lavičky v tieni a oni na nás pozerali takto, že ako my tam cvičíme. Neplánovane si vyskúšala aj solo cestovanie. Pár dní predtým, ako som mali s kamuškou, to ona zrušila kvôli rodinným dôvodom. A ja som si potom povedala, že dobre, tak idem sama, risknem to, nebolo to také v pohode. Ale povedala som si, že niekoho tam snad nájdem. No a vo finále som non-stop bola s niekým. Napríklad túto fotku, tu mi odfotil jeden Švajčiar, ktorého som stretla na ceste zo Sarajeva a dali sme sa do reči a zrazu sme boli parta piatich ľudí, ktorí si pozreli Dubrovník, čo inak pre mňa najkrajšie mesto Európy. Jedným z takých veľkých šokov na cestách bolo, keď sme v Iráne videli, že oni robia mrkvový džús so zmrzlinou. Bolo to dosť hnusné, musím povedať. Bola tam napríklad morálna polícia, ktorá kontrolovala, či sú ženy zahalené a keď teda sme ich videli, že sú tam, tak sme si stiahli naspäť tie šatky, aby nám nebolo vidieť vlasy. My sme si teda požičali obručky od rodičov a nosili sme ich, aby nám dali rovnakú izbu s priateľom a im vôbec nevadí, že nemáme rovnaké mená, pretože to nie je povinné v Iráne. Skúsená cestovateľka má okrem množstva zážitkov aj užitočné tipy, o ktorých ste možno ani netušili. A teraz vám ich prezradí. Tu na Slovensku sa ideme v lete uvariť a ľudia idú ešte južnejšie, aby sa tam ešte viac varili. Takisto je to drahé a je to preplnené. Ja osobne radím, aby ak chcú ísť niekam v lete na dovolenku, aby išli do Škandinávie alebo do Lotyšska alebo Estonska. Možno si nie každý vie kúpiť najlacnejšiu letenku, ale každý si vie kúpiť letenku iba s príručnou batožinou. Taká príručná batožina vie ušetriť na jednom výlete 200 eur. Ja som v podstate s jedným batožkom prešla celú Brazíliu, takisto celý Balkán. Chodím bežne na dvojtýžňové, trojtýžňové dovolenky a je to úplne v pohode. Ľudia sú väčšinou dosť znudení na letiskách, a je to proste smrť sedieť 4 hodiny pri prestupoch. Nikto to nemá rád, ani ja. A preto chodím do VIP salónikov. Na letiskách ale sú takéto oázy pokoja, nie sú tam žiadne oznámy a máte tam jedlo zadarmo. Stačí sa tam dostať, je veľa kariet, to už bolo nadlho. Každopádne základ je vedieť, že takéto VIP salóniky existujú. Čo Janku cestovanie naučilo? Že
že svet je všade, všade iný. Zrazu som začala vážiť to, čo máme viac tu. Po každej tej ceste sa veľmi rada vrátim sem domov a som tu, pretože tu sú ľudia, ktorých poznám, viem, čo tu očakávať a jednoducho sa mi tu páči, napriek tomu, že veľa ľudí sa sťažuje práve na Slovensko.